Áno, pozdravujem vás všetkých, pekný večer, tak sa stretávame na ďalšom našom pravidelnom Zoome. Slavo Jašťur, moje meno, a Mároško Plško, ktorý bude viesť tento Zoomko, a prenechám mu teraz na chvíľočku slovo a Maroš vám povie svoj pohľad, svoju skúsenosť a predstaví marketing a nastavenie nášho projektu tak, aby bol pochopiteľný, uchopiteľný a jednoducho vysvetliteľný. Mároško, si prichystaný? Máme 20-30, nejakú minútku takže môžeme pokračovať. No, áno, som nachystaný. Hlavne v tom, že firma napreduje, áno. Veľká globálna miliónová firma, milión partnerov spoločnosti v rôznych krajinách. No ale teraz to musíme znížiť dole na osobu. Každý jeden z nás, ktorý je tu, a sme tu piati, áno, sme si založili firmu. Dobre hovorím? Firmu vo firme. A založili sme si to z dvoch dôvodov. Sme si nadstavili mysel, že buď to produkty sú skvelé, alebo je skvelý marketing. Obidvoje tieto veci sú ale veci, ktoré prinášajú peniaze. Pretože keď, keď máš vlastné podnikanie, tak môžeš zarábať dvoma vecami. Buď budeš predávať tovar, áno, máš vlastný obchod, tak sa budeš snažiť čo najrychlejšie ten tovar predať. To je prvé nadstavenie mysle. A druhé nadstavenie mysle je multilevel marketing. To znamená, že myšlienkových. Môžeš pracovať na viacerých miestach naraz. Keď odovzdáš partnerský program ostatným ľuďom, môžeš pracovať 24 hodín denne. Čo je myslené, tvoja firma vďaka partnerskému programu bude pracovať a budeš mať percento zo 100 ľudí. Tak sa to rozprávalo, že? Čo je lepšie mať? 100% zárobku z vlastnej práce, z predaja, alebo mať percento zo 100 ľudí. Alebo teda z každého človeka 1% z tých 100 ľudí. A tuto si potrebujeme nadstaviť myšlienku, akým spôsobom chceme uchopiť tento systém, ktorý nám ponúka Greenway Global. Myslím, že tento systém nám ukáže aj na podujatiach. Na každom jednom podujatí ten systém ukazuje, že najlepšie na tom sú najlepší predajcovia a druhá vec, najlepšie na tom sú najlepší ľudia, čo využívajú partnerský program. A vždy, vždy sa zamýšľame nad tým, kde zohnať ľudí, ktorí pochopia partnerský program. Alebo ak nevieme im vysvetliť partnerský program, tak hľadáme ľudí, ktorí majú konkrétne požiadavky. A väčšinou tie konkrétne požiadavky sú vlastniť produkt, ktorý bude pre nich zaujímavý. Vlastniť produkt, ktorý budeš využívať, produkt ti urobí nejakú službu v tvojom tele a potom na základe toho, že si ten produkt využil, obľúbil si ho, pomohol ti s niečím, tak máš referencia, to vďaka tej referencii odovzdávaš ďalej možnosť využívať tento produkt pre ostatných ľudí. A keď sme sa už viem, čo sme sa rozprávali. Rozprávali sme sa o kategórii. Že sú kategórie chudnutie, áno. Potom to je jedna kategória, že hľadáme ľudí, ktorí by radi schudli. Alebo kategória zdravie. Áno, hľadáme ľudí, ktorí majú nejaký druh choroby, a my im vďaka našim produktom vieme pomôcť. Áno, tých chorób je veľmi veľa, ale naše produkty to dokážu. Potom máme ďalšiu skupinu ľudí a to sú také tie rodiny s deťmi, ktorí by mohli vymeniť chémiu za ekologické prostriedky, aby chránili svoje deti.
Máme tam ešte nejakú kategóriu? Niečo hodnotné, drahé, čo má trvácnosť 100 rokov, čiže myslím, že talianské Il Grado, áno, to je tiež jedna z tých zložiek, jedna, jeden nákup z celej sády nádob, máš jeden nákup na celý život. A môžeš teda ponúkať nádoby a každý mesiac predať 3-4 sady nádob, aby si získaval peniaze. Čiže to je ďalší okruh ľudí, ktorí chcú niečo drahé, kvalitné, výnimočné na celý život. Áno, takto fungujú firmy. Tuto zatiaľ to máme všetko v jednom Greenway Global ponúka všetky tieto možnosti. No a keď si zoberieme, že tu máme 5 rôznych kategórií ľudí a my sa s nimi chceme stretnúť, chceme ich zaujať ich potrebu, vyvolať ich potrebu alebo zistiť ich potrebu a na základe tej potreby im vieme ponúknuť ten pravý produkt, ktorý tam máme, tak je to veľmi pracné. Áno, 5 rôznych kombinácií ľudí a 5 rôznych rozhovorov a 5 rôznych potrieb. A keď sme sa rozprávali, že máme tu partnerský program, to znamená, že v partnerskom programe ľudí väčšinou zaujíma, ako rýchlo môžem v tomto partnerskom programe využiť partnerský program, aby som zarobil čo najrychlejšie peniaze. Čiže zo všetkých 5 kategórií ľudí sú už úplne všetci v očakávaní, ako by mohli získať bokovku. Áno, peniaze popri práci, peniaze popri dôchodku, peniaze popri materskej, peniaze popri, čo ešte máme, podnikaní, áno, čiže očakávania. Tuto nastáva nadstavenie myšlienok, nadstavenie hlavy, nadstavenie premýšľania, mindset sa to volá moderne. Mindset to je, veľakrát sa to odhrávalo v tom, že ak sme niekoho zaujali, že robíme Greenway, že máme výrobky, ktoré sú výnimočné, že máme výrobky pre 5 druhov ľudí, ktorých si budú vedieť vybrať, ale máme tu aj partnerský program a niekoho to zaujme, tak v tom momente, keď ho to zaujme a máme možnosť s ním rozprávať z očí do očí alebo cez webinár, tak my prichádzame s vlastnými myšlienkami a ten budúci partner prichádza s vlastnými myšlienkami. Že my máme očakávanie, že tomu partnerovi predáme ten najväčší balík, že on zavolá veľmi veľa ľudí, že veľmi rýchlo dosiahne lídra, mastera, grandmastera a toto je naše očakávanie. Áno? Ale pri tom stretnutí naše myšlienky sú zamerané, aby sme ho vedeli vyplniť mu prihlášku a urobiť spolu s ním prvú objednávku a dohodnúť sa, že každý mesiac bude pravidelne odoberať tento tovar, pretože má pre neho význam. Ale človek prichádza, ten nový partner, prichádza s nejakým očakávaním. Že mu niečo v jeho živote Greenway Global, vďaka vám, ktorí ste si rozhodli toho partnera budúceho zavolať, zmení život nejakým spôsobom. On má očakávania. To je to, že ak my ako partneri Greenway Global chceme vytvoriť partnerský obchod, veľké množstvo partnerov do spoločnosti, áno, aby sme získavali tie kvalifikácie a body a pozície, tak potrebujeme tomu človeku nadstaviť mindset. Áno? Kedy si sme to volali, že manipulácia s človekom, dnes už je to skôr o tom podstatnom nadstaviť mu myšlienky tak, aby on vedel,
že pre neho je toto najlepšia a najkvalitnejšia jediná možnosť, pri ktorej by si mohol on vyriešiť ten problém, o ktorom sme rozprávali. Čiže zarábať peniaze popri zamestnaní alebo popri podnikaní alebo popri dôchodku. Ako to spraviť? No. V prvom rade som videl, že veľa ľudí musí si nadstaviť svoje vlastný mindset. Najprv nadstaviť seba. To znamená, že vedieť, čo v tom partnerskom programe znamená prvá línia, aké peniaze mám z prvej línii, ako rýchlo môžem prvej línii začať pomáhať vytvárať druhú líniu, tretiu a štvrtú líniu. Ľudí, áno, pochopiteľne robíme s ľuďmi, už tú myšlienku máme v hlave, vieme si to predstaviť. To znamená, že vieme budúcemu partnerovi už v tej chvíli ukázať, ktorým smerom sa chceme uberať. Ktorým smerom sa chcem uberať ja, ktorým smerom sa chcete uberať vy, ktorí ste tu teraz na tomto webinári a viete, že chcete niečo dosiahnuť a túto vec dosiahnete jedine v tom prípade, že budúci partner, s ktorým sa zhovárame, ktorého ste niečím zaujali a bol ochotný sa s vami stretnúť, bude vedieť, že to, čo chcete dosiahnuť vy, bude chcieť dosiahnuť aj on. Áno, to je. Chcem dosiahnuť S3. Áno. Poď so mnou, ukážem ti, ako sa dosahuje S3. Áno. Alebo chcem dosiahnuť lídra a poď so mnou, ukážem ti, ako aj ty dosiahneš lídra. Áno. Čiže už mu nadstavujeme myšlienku na tom, že bude napredovať a budú sa mu zvyšovať príjmy a každý mesiac, každý týždeň bude môcť vyberať peniaze a zatiaľ sme nerozprávali o žiadnych produktoch. Áno? Zatiaľ sme len nadstavovali myšlienky a ukazovali sme mu, aké my máme myšlienky na základe toho, či aj on bude súhlasiť s tým, že by chcel prerobiť svoje myšlienky, svoj mindset na tú pozíciu. Ak sa teraz rozumieme, tak s takto nadstaveným mindsetom človeka už nie je problém mu povedať, že áno, začneme ešte dnes alebo začneme od zajtra. Teraz musíme vyplniť prihlášku, nadiktujem ti meno alebo pošlem ti link, alebo najlepšie nadiktujeme meno, priezvisko, telefónne číslo, e-mail, odošleme kódy, stáva sa partnerom a na základe partnerskej zmluvy potrebuje urobiť prvý nákup. A máme tam balíky za 290 eur, za 300 eur, za 360. V tej chvíli pre toho človeka budú tento prvý balík, bude sa mu zdať lacný. Toto je to, z akého dôvodu niektorí ľudia registrujú ľudí s veľkým balíkom, áno, s najväčším množstvom tovaru, s najvýhodnejšou sumou, s najvýhodnejším zariadením si domácnosti alebo využívaním produktom, pretože mu je to lacné, pretože vie, že už budúci týždeň sa mu všetky peniaze vrátia. No a potom máme tu druhú vec, keď máme zle vlastné nadstavenie, alebo teda máme nadstavenie na produkt, ktorý máme vyskúšaný, ktorý nám pomohol, už som rozprával, buď to je na chudnutie, niekto po 2, po 3 týždňoch schudol 2-3 kilečka a už sa cítime, že sme dokonali najlepší produktoví predajcovia zdravej výživy na chudnutie. Áno, máme to tam. Alebo teda niekto povie, že mal nejaký exémik, ktorý po mesiaci zmizol. Úžasné. To znamená, že nadstavujeme myšlienku toho človeka, keď my musíme najprv na začiatku povedať, že robí niečo zlé. Áno? Ty robíš zlé, lebo neješ výživové doplnky. Ty robíš niečo zlé, lebo používaš drastický sprchovací gel a ten ti spôsobuje, čiže najprv ho ponížime
lebo nikto nemá rád, keď sa mu povie, že robí niečo zle. Ani ja nemám rád, keby ste teraz niekto zapol mikrofón a povedali, Maroško, s tebou nesúhlasím teraz, lebo to nemám rád kritiku, ale musím si ju vypočuť, nič sa nedá robiť, možno to na budúce opravím. A to znamená, že ani ten človek, aj keď sa usmieva, nemá rád kritiku. No ale vy mu na základe tej kritiky ukážete výrobky, ktoré mu nahradia tie, ktoré mu poškodzovali, dokáže mať budúcnosť lepšiu, krajšiu, zdravšiu, chudšiu, áno, pokiaľ je to človek, ktorý chce schudnúť, lebo sú aj ľudia, ktorí chcú pribrať, áno, tak v tom prípade, počúvajte ma, on premýšľa, koľko peňazí je ochotný minúť na produkt, ktorý ste mu práve ukazovali. Jeho nadstavenie myšlienky je peňaženka. Koľko som ochotný z tej mojej peňaženky dať peňazí, prísť o peniaze, dostať za to tovar, to je výhoda, čiže je to férové jednanie, ale nie sme ochotní premýšľať, keby som bol na mieste toho partnera, nie som ochotný premýšľať nad tým, že či aj ďalší mesiac kúpim ten istý tovar, aj ďalší mesiac, aj ďalší, a na to už potrebujeme s tým človekom pracovať, ako sa hovorí, a nadstavovať mu každý týždeň myšlienku na tom, aby sme mu ukazovali webinár o chudnutí, alebo webinár o vyrážkach, alebo webinár o vnútorných orgánoch, alebo webinár o sprchovaní a šamponovaní a kondicionorovaní, aby sa v ňom stále udržiavala tá myšlienka, že ten produkt, ktorý si zakúpil jedenkrát, by mal kúpiť aj druhý mesiac, aj tretí, aj štvrtý, až sa do neho zalúbi, až bude s ním spokojný a až bude chcieť o ňom rozprávať svojemu okoliu, že vďaka niektorým produktom z Greenway Global sa mu polepšilo nejaký problém, o ktorom som rozprával. Toto sú dve nadstavenia mysle. Áno? A v tomto prípade, ak chceme nadstavovať mysel, tak musíme vedieť dve veci. Ak nadstavujeme niekomu myšlienku na to, že v marketingu dosiahne S3, alebo s nami v marketingu dostane lídra, alebo L2, kde sa dosiahne, že dostane bonusy, cestovný bonus, autobonus, ešte je tam nejaký bývajúci bonus, tak môžeme v tomto prípade povedať, že všetkých 5 kategórií ľudí je ochotných počúvať o tom, že by si mohli prilepšiť k platu, k dôchodku, alebo k podnikaniu, alebo k materskej. Prakticky každý, áno, každý prichádza s očakávaním, tak poď, ukáž mi, akým spôsobom mi nadstavíš mysel, áno. Toto je prvé nastavenie pre týchto ľudí. Nie je problém zobrať balík a kupovať každý mesiac tovar a vylepšovať si, pretože už na ďalší mesiac by mali mať ten tovar zaplatený zo zisku. Dobre, Slavomír, je niečo, prosím ťa, ak si počúval, je niečo, o čom sme sa včera rozprávali, čo som vynechal, lebo mne myšlienky blúdia stále iným smerom. Čo si ty zapamätal? Čo by si chcel ešte doplniť v tomto prípade dnešné rozprávanie? Povedz. Myslím si, že si sa napojil rýchlo na tú tému a že si využil ten priestor, ktorý si mal, ale ja by som bol rád, keby videl som tu aj Ivana. Je tu ešte, či nie? Je tam aj Ivan, ako tak sa pripojil, tak neviem, či má nejaký priestor aj pre nás. Tak Ivan, vítaj tu, ty si dneska bol. To nastavenie mysle, čo Maroško rozprával, ty si dneska bol na stretnutí s talianským lídrom o 19. hodine. Podarilo sa ti pripojiť? Tuším, bolo o 19. Áno, tušíš správne. Hej? Tušíš Áno. správne, ale nepodarilo sa mi pripojiť, ale teraz záňam záznam, pretože Anka tam bola a chcem si to vypočuť v každom prípade, pretože Piera z Brízy mám rád osobne ako veľmi silného motivátora a lídra, ktorý dosiahol ako jediný z Európy dostať sa svojou nastavenou myslou do vedenia spoločnosti.
do základného bordu, v ktorom sa rozhoduje o tom, aké produkty sa budú vybrať, aké stratégie. Čiže úžasný človek a zháňam to teraz od Andreja Kilkiewiča, lebo záznam bol robený a skúsim tie základné myšlienky jeho spracovať, pretože preklad bol do poľského jazyka Saganka. Mhm. Takže poľsky rozumiem, s tým nemám problém. Takže chcem sa ešte lepšie nastaviť mysľou vďaka práve takýmto ľuďom, ktorí to majú jasno, že pre bežného človeka alebo človeka ako je on má myslím, že 62 rokov, je to jedna z mála ciest, ako povedzme prežiť úžasnú jeseň svojho života v plnom zdraví, pretože tie produkty, ktoré teraz prichádzajú, budeme sa zajtra ráno aj o nich rozprávať, tak prinesú mnohým ľuďom naozaj nielen dobrú nastavenú myseľ, ale aj dobre nastavené zdravie. Tak asi toľko za mňa a srdečne vás zajtra ráno pozývam. Ideme sa tešiť. Ja ešte k tejto téme a určite som rád, keď ešte tu zostane, že ako správne, tá myseľ už Maroš povedal, ale my sme sa ešte bavili, ako správne ovládať marketing, hej? A potom ho predstaviť, že ten dôvod vôbec, prečo človeka zaujíma marketing. Ty si tam, Maroško, pekne povedal tie dôvody a tie kategórie. Ja by som bol rád, keby Anka, vidím, že teraz máš priestor, ty si bola na tom meetingu teraz o 19. Čo si tam ty postrehla, ak si rozumela, že ako on predstavoval, alebo v čom on videl to správne ovládanie marketingu alebo poskytnutia predstavenie príležitosti. Ako si to ty vnímala, že prečo sa mu tak darí, dostal sa už do prezidentskej rady za taký krátky čas? Čo by si nám ty odovzdala, aký moment z tohoto? No, on povedal svojim ľuďom, že vy budete plakať, ak tam nepôjdete, pretože tie informácie nejakým iným spôsobom nezískate len tak, že tam budete, že je to vaša, jak my hovoríme, že psia povinnosť voči svojej vlastnej rodine, voči vášmu rozvoju, že vy chcete, aby sa vaša rodina mala lepšie, tak musíte vy naberať skúsenosti, vy musíte tam byť, vy musíte meniť svoju osobnosť, výjsť mimo svoju komfortnú zónu. A keď si tam so sebou zoberete iba 2 ľudí, tak na podujatí budete plakať, že ste nezobrali 10. To by som povedala ako takú nosnú myšlienku, lebo samozrejme, že išiel do podrobností, v niektorých veciach sa možno trocha opakoval, ale podstata je, že motivoval, že sa doslovne pýtal, tam boli všetci na obraze, že kto ide, prihláste sa. Kto nejde, prihláste sa. A vyslovene ho menoval toho, kto nejde. Zavolaj mi, každý z vás má možnosť zavolať mi, veď vy všetci ešte môžete spraviť tento mesiac lídra a byť tam nielen na podujatí, ale byť aj na Leaders Campe. Ja vám pomôžem, môžete sa na mňa obrátiť a keď si myslíš, že nejdeš, lebo nemôžeš, zavolaj mi, pretože vždy sa nájde cesta, kde nechať tých 3 psov, lebo tie 2 vnúčatá, lebo rodinná oslava vždy bola a bude, ale povinnosť smerom k tej rodine je práve to, že ty tam budeš, že sa naučíš, že ideš mimo do toho Talianska je kúsok, či loďou, je to v Európe, je to podujatie, ktoré tu nebude mať a nemá obdobu, veď my ktorí sme boli v Prahe, takže vieme, že je to podujatie, ktoré chystajú ako najväčšie podujatie v Európe, že nemusí ja cestovať do Moskvy, jak oni 3-krát cestovali do Moskvy, že majú to za rohom, že môžu ísť akýmkoľvek prostriedkom, že je to len na tom, aby sa rozhodli, že vždy sa tá cesta a spôsob nájde, že sú ešte voľné lístky, že sú firmy, ktoré majú vopred vypredané a nedostanú sa tam, ale tu ešte stále sú vstupenky. A vždy sa nájde spôsob, ako sa tam dopraviť, či loďou, autom, vlakom, autobusom, že vždy sa dá nájsť riešenie, keď sa chce, ale že prvé musí byť to rozhodnutie.
Ďakujem, No, Takže Andrej. asi všetko. No, cením si to, mohlo to byť veľmi zaujímavé, verím tomu, že ja sa dostanem k tomuto záznamu, lebo áno, je to človek, ktorý som sa ja už párkrát stretol, aj ty, Ivan, boli sme spolu aj na líderskom kempe, kedy prakticky možno pred rokom začínal v Taliansku, že? Či už bol ešte? V Španielsku nebol, že? V Barcelone. Nie, nie, Mám nie. pocit. On je 3 roky zaregistrovaný. A prvýkrát osobne som sa s ním stretol aj spoznal v Budapešti. Boli s manželkou, ak si Áno. pamätáte. Áno. A v Budapešti som sa s ním rozprával hore, potom bolo pre vlastne lídrov stretnutie s prezidentom spoločnosti v tej reštaurácii v hoteli a ja som ho tam prvýkrát mal možnosť poznať. Čiže predpokladám, to sú už 3 roky, lebo bol 3-krát v Moskve. Hej, tento rok sme tam boli spolu, aj tam som sa s ním stretol, minulý rok som ja nebol a myslím, že bol aj ten predchádzajúci rok. Ešte ako taký maličký, neznámy Trikrát líder. boli v Moskve, povedal. Áno, 3-krát na 3 výročiach. áno. A teraz tam mal v Moskve 70, myslím, 4 partnerov zo svojho týmu. Hej. Je to, Ale je to len si uvedomte, že fakt, keď chceme niekde ísť, tak treba tých ľudí informovať o tom podujatí. Tak o tom budeme sa zajtra rozprávať práve v slovenskom jazyku s Andrejom Kilkievičom. Mhm. Ďakujem. Je to presne o tom nastavení. To nastavenie, ten mindset, jak sa to hovorí, odborne dáva energiu a dáva ten fokus potom k tým správnym rozhodnutiam, že človek má dôvod a vie, prečo má ísť aj na to fórum a vie vlastne pochopiť aj marketing, vie, prečo ho vlastne chce. Ja to stále hovorím, že veľakrát ľudia si pýtajú, ukáž mi marketing, ale prečo? Prečo ti ho mám vôbec ukázať? Si pripravený? Si pripravený na príležitosť, alebo si pripravený na to, aká je situácia a vidíš všade len problém, nedostatky, ako to nejde. Pokiaľ nie si pripravený, nemáš nastavený mindset na príležitosť, tak nemáme dôvod ukazovať marketing niekomu. On ho nevie vyhodnotiť, nevie ho použiť, nevie, prečo ho má vôbec použiť a ponúknuť ďalej. Neviem, Ivan, či súhlasí s týmto? Vieš čo, súhlasím, absolútne s tým súhlasím, lebo posledný mesiac som mal takéto dotazy, že chcem vysvetliť marketing. A vieš, mňa to zaráža, pretože ten marketing je v každého kancelárii, je v slovenskom jazyku a keď mám naozaj reálny záujem sa pozrieť na tú firmu, tak prvé, čo si vyťahneme marketing. A my sme tak transparentná firma, že ten marketing máš nie že v anglickom jazyku, my ho tam máme, lebo v mnohých firmách, ku ktorým som sa pripojil, ja som žiaden marketing nevidel fyzicky. Chápete? Že, takže súhlasím absolútne s tebou, že kto má reálny záujem, tak si ho pozrie sám a prípadne ho odkonzultuje s tebou ako s lídrom, že či ho správne pochopil, či ho vie správne adaptovať. Ak môžem ešte, tak naozaj končil takou úžasnou výzvou, že musíš priniesť sám seba, že musíš tam byť ty prítomný, musíš tam priniesť svoje srdce, svoju pozornosť, to, že ty chceš rásť, to, že ty chceš napredovať s touto úžasnou spoločnosťou, že samozrejme stále podstupujeme každý deň nejaké rizika, ale práve to, že vychádzame mimo tú svoju komfortnú zónu, to nás núti rásť a tou výzvou, jak som povedala, že doveď tam, zober tam so sebou ľudí, pretože keď zoberieš iba pár, tak ti bude obrovský ľúto, že si ich nezobral 10-násobne viac. Že tým, že tam prídeš, zase prekonávaš ďalšie veci, že nenechaj sa zastaviť, že drž krok, lebo ten tvoj postoj a to tvoje sústredenie tak práve ukazuje, aby ťa mohli ľudia nasledovať a zmení sa ti situácia, budeš rásť a staneš sa lídrom. Takže v takomto znení. No, ak mi dovolíte, prvá vec, čo ma zaráža, a čo by malo byť úplne samozrejme, tí, čo ste tu, by ste mali mať zapnuté kamery. To je prvá vec. Je to neúcta k prednášajúcemu, ten, ktorý sa snaží,
že hovorí vlastne do čiernej obrazovky. To je prvá vec. Ja viem, že niekedy sú na to dôvody, že nemôže, ale nemalo by to byť pravidlom. Druhá vec, to vysielanie s Pierom bolo zaujímavé, len som bol naštvaný, lebo mi padal signál a nešlo mi nastaviť polštinu. A druhá vec, riešil som recruiting a iné veci s firmou. Takže Tak aj nevždy má sa to dá. trošku, nie vždy sa dá, hej, v podstate, no. A ja som rád, Maroš, ešte jedna vec proste, ale v dobrom, my už nemáme pozíciu S3. Máme pozíciu rovno lídra, S1, S2 a líder, aby sme tých ľudí trošku neprietli. Viem, že ja som tiež S3, ale nie, som S2, proste ak to dokážem spraviť a mám všetky prostriedky k tomu a je to o vlastnom nastavení, lebo ten Piero, ja si na ňo pamätám, som stal s ním na pódiu, sme si ruky triasli, priateľský, hej, a ostal som s neho prekvapený totálne, lebo už vtedy som vnímal, že to on poletí ako raketa, no toľko. Že čo nám Jožko, vlastne chýba? tebe sa páči preto, lebo je výškou rovnaký ako ty. Ale keby si dal otázku, že Piero, vysvetlíš mi marketing, poznáš ho? Čo myslíte, vie Pier si brízi marketing? Vie ho dokonalo? Nie, nie, Ani určite ty nie. uznáš, že Na nevie to má na dokonalo. papieri. A prečo si myslíš, Janka, že on ho nevie, ten marketing? A má to v kancelárii, prečo by sa tým zapodieval? On sa zapodieva tým, aby ľuďom ukázal, tuto si to nájdete. Nie tým, aby ich Počkaj, vyzdol za nepochopili sme ručičku. sa. Ja len, No. že či on rozumie marketingu, to je otázka. Tak Greenway rozumie, samozrejme, ale nemá dôvod, jak ty si spomínal, že po tebe chcú ľudia vysvetľovať ho. On ich odkáže na kanceláriu. Dobre, ale Ukáže im ten systém, ako majú robiť. za mňa, Anka, taký líder, ako je Pierre z Breezy, on ten marketing vie takto. Ja som mal v pondelok webinár s dievčatami z týmu Euky Čvirky. Ja som ostal v šoku. Tam nikto nevedel ani základy. Chápete? Keď sa pozriem na výsledky tých dievčat, tak je mi jasné, hej, že prečo majú výsledky také, aké majú. Lebo človek, ak pozná ten marketing, tak pozná svoje ciele, ktoré vie pretaviť do jednotlivých bodov toho marketingu. Ako Maro stále hovorí, že aký mám cieľ. Hej, keď mám cieľ testovať, tak jednoducho mám zapnutý travel program, snažím sa ho naplňať, snažím sa byť stále L Pro, L1, L2, L Pro. Chápete? Čiže idem po tých krokoch toho marketingu, lebo rozumiem, ako si naplním svoje ciele. Ale pokiaľ ja neviem ten marketing, tak takto plávam ako lodička v rozbúrenom mori a sťažujem sa, že to nefunguje. Lebo nemá tá lodička žiaden cieľ, ani veslo, ani kormidlo, nemá nič. Hej, lebo ten marketing je tvoje kormidlo, aj veslo. Určite, Dajme presne, čistého vína, nevieme to, flákame to. Na pár výnimiek. určite nie každý to nevie, Jožko, práve že ľudia sa veľmi sústreďujú a naháňajú sa za nejakou hodnotou, ktorú si myslia, že je pre nich tá pridaná, alebo tá dôležitá. Môžeme to nazvať, že sa naháňajú za výsledkami alebo celkové. Chcú niečo a ten marketing chcú použiť na to, aby dosiahli nejaký výsledok. Ale oni sa do nekonečna len sústredia na, ako by som povedal, na vec. Nesústredia sa na seba, na svoj mindset, na svoje nastavenie. Ja to vidím, že tí ľudia nie sú pripravení. Oni sú pripravení na problémy. Posledná minúta. My potrebujeme byť nastavení na príležitosť, priatelia. Príležitosť, to znamená, a vtedy ten mindset tvoj, to rozhoduje, to je energia, to je sústredenie, to je koncentrácia, dáva to sebavedomie, dáva to istotu a tým pádom naučí sa ponúknuť ten projekt tak, ako ho máš. To, čo aj Ivan rozprával. Áno? A ten tréning, za chvíľu, prosím ťa. Ja si ťa mesto Anky dovolím pozvať medzi nás na Telegrame. Skupina Sovičky, tým Sovičky. Kľudne vás tam pridáme, kto chcete. Budeme radi. Takže majte sa zatiaľ pekne. Ahojte. A nezabudnite, tréning dokonale znáša ten strach a tie veci, ktoré sa ľudia boja. Áno? To sú prekážky, vás ste odolnejší. Ďakujeme. Ahojte. Slavko, ďakujeme, ahojte.
Díky za dnešné stretnutie a informácia, že ste tu boli.